Zprávy televízie Severka. Na krajskom riaditeľstve policajného zboru v Žiline sa v stredu zišli okrem policajtov aj vojenskí policajti z Ministerstva obrany Slovenskej republiky a občianskí zamestnanci policajného zboru. Dôvodom bola policajná kvapka krvi. Dnes prebieha na krajskom riaditeľstve policajného zboru v Žiline v priebehu 2 rokov už 4-krát policajná akcia dobrovoľná pod názvom Policajná kvapka krvi. Túto akciu, ako po iné ročníky, inicioval krajský riaditeľ policajného zboru v Žiline, pán plukovník magister Ivan Špánik. Počas predchádzajúcich 3 akcií dobrovoľne daroval krv 188 darcov, čo je takmer 79 000 ml krvi. Medzi policajtami, ktorí v stredu darovali krv, boli nielen viacnásobní darcovia a držitelia Jánskeho plakety, ale i, čo je potešujúce, prvodarcovia. O darovanie krvi prejavilo záujem celkom 58 policajtov. V podstate sa vo mne vždy mieša tá istá zmeska pocitov. Hej. Nekonečnej vďačnosti za tých ľudí, ktorí ešte vždy sú ochotní darovať čas svojho tekutého orgánu pre tých, ktorí sú na druhej strane, na posteliach. Beriem to v celom spektre, od novorodencov až po onkologických starcov. Je to jediná cesta, ako týchto ľudí zachrániť, a títo, čo sú za nami a čo lezie na tých kreslách, to vedia. Čiže preto tá vďačnosť. A potom tak trošku možno aj taká pícha na tie silové zložky, pretože tak ako chodíme po vojenských útvaroch, sme boli v rôznych podmienkach, tak pomaličky vzniká tradícia aj tu, hej, na krajskom zbore v Žiline, kde chodíme v pravidelných intervaloch, a uvedomil som si, že silové zložky sú tie najrizikovejšie aj pre potrebu krvi, a čo si budeme hovoriť, hej, armáda a polícia vždy bola, je a bude o krvi. Hej. Čiže aj v týchto súvislostiach chcem strašne poďakovať za to, že tu môžeme byť. Krajské riaditeľstvo policajného zboru v Žiline bude pokračovať v organizovaní policajnej kvapky krvi aj v budúcnosti. Policajti chcú aj týmto spôsobom nezištne pomáhať tým, ktorí to bezprostredne potrebujú. Cieľom tejto akcie je neustále rozširovať rady dobrovoľných darcov krvi na krajskom riaditeľstve policajného zboru v Žiline. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.